Ahojte, naučím vás skladať Rubikovú kocku úplne najjednoduchším spôsobom. Určite nájdete nejaké videá, kde niektorí ľudia tam hovoria, že vás naučia skladať Rubikovú kocku najjednoduchším spôsobom. A prvé, čo začnú, tak vám začnú rozprávať skratky algoritmov, úr, rozčiarkov, úsčiarkov a tak ďalej. Tomu sa my vyhneme, pretože pre vás je dôležité poskladať Rubikovú kocku. Vedieť ju poskladať. Potom sa môžete naučiť tie skratky. Ja vám to vysvetlím úplne najjednoduchším spôsobom a budem úplne pomaly postupovať, takže myslím si, že to zvládne každý. Tak, musíte si uvedomiť ako prvé, že na Rubikovej kocke sú tri druhy kociek. Jednofarebné, dvojfarebné a trojfarebné. Jednofarebná sa pohybuje iba okolo svojej osy, sa otáča. Ostatné obiehajú. Ale môžete rozmýšľať, alebo nie je reálne, aby ste krajnú kocku chceli dať do stredu a strednú kocku na kraj, alebo hoci ako inak. Vždy bude len v strede. Tak. A poďme ku skladaniu. Ako prvé si musíte urobiť biely kríž tým, aby vám to hralo s týmito bočnými stenami, farbami. Ešte jednu vec. Tá farba, ktorá je v strede, určuje, aká farba bude na celej ploche. A teraz poďme k samotnému skladaniu kocky. Idem na ten kríž. Úplne najjednoduchší pohyb. Biela, oranžová. Hej. A mám ju tu. Ďalej. Tu by som potreboval dostať modrú s bielou. Mám ju tu. Ideme na červenú bielu. Červená biela je tu. Čiže posuniem si ju pod tú pozíciu, ako je tu. A otočím ju smerom hore. Poslednú ideme zelená biela. Tá je tu. Keby som si ju len takto otočil a chcel ju vytiahnuť hore, tak ju mám naopak. Takže dám ju naspäť, tak tam ako bola. Bola tu, áno. Takže presuniem si ju sem z boku. Áno. Otočím ju na bok. A teraz ju podsuniem hore. Presuniem teda. A túto vrátim naspäť. Ak niečomu nebudete napríklad rozumieť, je to úplne normálne. Pretočíte si video a pozrite si to znovu. Ďalším krokom bude, aby sme poskladali tieto rohy. A teda vlastne tým pádom celú bielu plochu. Príklad. Tu mám zelená, biela, oranžová. Zelená, teda zelená, oranžová, biela. Takže, keď ju mám v tejto polohe, len si stiahnem dole z tej bielej, ten vrch, tú vrchnú líniu, zacúvam ju tam a vrátim ju naspäť hore. Áno? Už ju tam mám. Tu máme biela, červená, modrá. Biela, červená, modrá. Takže si ju presúvam, kde mám bielu, červenú, modrú, presúvam si ju na tú pozíciu a teraz ju mám presne tam, kde ju chcem mať, len na druhej strane. Čiže nemám hore, ale tu dole. V tomto prípade postupujeme tak, že ideme ako keby v smere tej bielej. Dám ju odtiaľ, znovu si túto hornú líniu stiahnem dole, zacúvam naspäť a vyťahnem to hore. Áno? Teraz máme bielu, zelenú, červenú. Takže tá je tu dole. Biela, zelená, červená. Mám ju tu. Ale v tomto prípade už použijeme algoritmus a robíme ho dovtedy, dokedy mi tam hore neskočí aj... Pardon, ešte ďalej ideme. Tu je.
Biela, zelená, červená. Robíme ho dovtedy, kým mi tam tá kocka neskočí. Robím to, ja osobne to robím tak, že si ju dám takto z boku, aby som mal tú bielu plochu. A ideme. Dole, doprava, hore, doľava. A znovu. Dole, doprava, hore, doľava. Dole, doprava, hore, doľava. A už mi tam skočila. Dobre. Teraz tu mám bielu, oranžovú a modrú. Tak znovu idem na pojivo tých kociek. Čiže biela, oranžová, modrá. Už som tu. A keďže mám bielu na tejto strane, tak idem do druhej strany. Hej, idem ako keby v smere tej bielej. Idem s bielou doľava. Túto líniu si stiahnem dole. Zacúvam a vrátim to naspäť hore. Tým pádom sa nám podarilo poskladať celú túto bielu plochu s tým, že máme aj prvý rad. Druhým krokom sú táto stredová línia všetkých farieb, aby nám sadla. A spravíme to tak, že znovu mám zelená, červená. Tak tu mám zelená, červená, tak si presuniem tú zelenú, červenú, aby sa mi dostala sem, áno. Tu mám zelenú líniu, tu mám červenú kocku. Takže to dám ako keby odtadial, ako keby odtadial. Znovu si túto líniu poruším tým, že si to stiahnem sem dole. Vrátim to naspäť, aby sa mi to prelínalo. Túto líniu tiež vrátim naspäť. Tým pádom sa mi to dostalo pod seba tie kocky, ktoré som tam potreboval. A znovu ideme v smere bielej. Spustím to dole. Zacúvam a naspäť hore. Dobre. Poďme na ďalšiu. Zelená, oranžová. Tá je tu. Znovu. Zelenú a oranžovú by som potreboval dostať sem. Čiže dám si to do jednej línie, ako keby odtadial, znovu si poruším túto líniu, naspäť, áno. A teraz túto vrátim naspäť, idem v smere bielej, dole línia, zacúvam a naspäť hore. Ideme ďalšiu. Teraz tu ich máme, ale máme ich naopak. Áno? Čiže je to jednoduché. Musíme sa je dostať. Takže odtadiaľ, von, naspäť a zacúvam si to do tej línie. A teraz. A naspäť. Čiže už som ju odtadiaľ dostal, nemám ju tam. Mám ju tu. A znovu ideme, aby sme dostali modrú líniu. Ideme odtadiaľ. Poruším si túto líniu tým, že to vysuniem sem. Toto zacúvam naspäť. Toto vrátim naspäť. A znovu, už keď to mám v tejto polohe, tak idem v smere tej bielej. Dám si dole tú líniu. Zacúvam a naspäť. No. Tu mám tú istú situáciu ako pred chvíľou. Čiže najskôr si ho tade dostanem, aby som následne s ňou potom mohol robiť. Teraz ju mám tu. Hej. V smere od červenej. Dám dole líniu, naspäť. Naspäť a znovu idem v smere bielej, spustím si dole líniu, zacúvam a naspäť. Ďalším krokom je poskladať žltú farbu. Čiže bielu máme, väčšinu tých ostatných kociek máme a teraz musíme dať dohromady túto bielu.
Robíme to takým spôsobom. Ak by ste tu mali iba žltú kocku, alebo takúto líniu, jak vidíte, tak si to chytíte ako keby za tú líniu alebo za tú bodku a otočíte takto do boku. A idete. Hore, doľava, dole, doprava a vrátite to naspäť. Áno. A už nám tu ostali len dve kocky. Dôležité, aby vám tu hlavne vyšiel kríž. Tiež sa vám môže stať, že tu budete mať takéto L-ko. Tým pádom to urobíte tak, že si ten istý krok ako predtým, akorát si otočíte viac ako polovicu. A znovu pôjdete ten algoritmus, ktorý som vám pred chvíľou ukázal. Keď to máte v tejto polohe, tak na tejto strane budete meniť tie žlté kocky. A robí sa to takto. Dole, doľava, hore, doprava. Dole, doľava, hore, doprava. Ono sa vám teraz kocka trošku rozmieša, ale to vôbec nevadí. Ona sa znovu poskladá pri týchto algoritmoch. Tento algoritmus má 4 kroky. A znovu si presuniem tú, ktorú nemám poskladanú sem na túto stranu. A ideme dole, doľava, hore, doprava. Dole, doľava, hore, doprava. Dole, doľava, hore, doprava. Dole, doľava, hore, doprava. Poskladala sa nám celá kocka okrem tejto línie. Hej, celú ju mám poskladanú. Okrem tejto línie. Na túto líniu, aby sme poskladali poslednú, sú dva algoritmy. Väčšinou tu vzniknú také, hovoria tomu, že svetla. V podstate, keď to máme v tomto stave, že nám tu tie svetlá nevznikli, tak si to môžeme na hoci ktorej strane spraviť. A robí sa to takýmto spôsobom, že tú hornú líniu si nechám hore, otočím si to ako keby od seba a bielu pri seba. Dobre, a ideme. Dole, doľava, dole, raz, dva, hore, doprava, dole, raz, dva. Tak a teraz si pozriem, či mi niekde nevznikli tie svetlá. Tu mi vznikli. Tak si ich otočím na túto modrú plochu, hej? Aby som mal tú strieť červenú. A ideme znovu od seba a bielo k sebe. Dole, doľava, dole, raz, dva, hore, doprava, dole, raz, dva. Teraz nám tie svetlá vznikli všade. Akurát na jednej farbe nám vyšla celá. Hej. A teraz máme ten ďalší algoritmus. A ten sa robí tak, že tú celú červenú plochu si dám smerom od seba. A ideme. Hore, doprava. Hore, doľava. Hore, doľava. Hore, doprava, dole, doprava, raz, dva. A Rubiková kocka je zložená. Môže sa vám stať, že pri tomto druhom algoritme sa vám neposklada na prvýkrát, máte tam svetlá, ale keď si všimnete, vždycky si sa tie svetlá o tú strednú kocku posunú. Čiže keď tento algoritmus potom spravíte 2-3 krát, vždy sa vám tá kocka poskladá. Tak dúfam, že to zvládnete. Ahojte.